Kordovánky. Pod týmto menom sa v začiatkoch mažoretkového súboru z Rajca črtala výzva. Tá sa postupom rokov naplňala, a to tak dobrými, ako aj menej radostnými okamihami, ale s odstupom času si každý, kto tento mažoretkový súbor pozná, môže povedať, že Kordovánky dosiahli to, čo možno ani samé nečakali. 10 rokov ubehlo od ich založenia a teraz, po toľkom čase, bol čas bilancovať. A pri výsledkoch, aké dosiahli Kordovánky, sa to nedalo inak, ako len na veľkolepej oslave. Tie Kordovánky, za tým nie je len drina. Oni ten svoj pochod a to, čo je v ich choreografiách, tam je spustu lásky a elánu a tej radosti z vystúpenia, a niekedy je toto viac ako nejaká super technika. Naozaj bolo čo oslavovať. Kordovánky sa postupom času stali známe tak na slovenskej, ako aj zahraničnej scéne. Niekoľkonásobné majsterky Slovenska a Európy sa však nezrodili za noc, a tak na tejto oslave bolo miesto aj na úprimné poďakovania, ktorých sa najviac dočkala trénerka Zuzana Rizmanová. Môžem povedať, že je to niečo úžasné, čo zažívam s týmito dievčatami. To, čo som sa dnes dozvedela a dopočula, že ma v podstate presviečali tým spôsobom, že vopred vedeli, že ma do toho dostanú, sú pre mňa nové záležitosti. A je fakt pravdou, že pred 10 rokmi, keď mi niekto povedal, že by som mala robiť mažoretky, tak to bolo pre mňa niečo divné a povedala som si, že tak to teda nie. To, čo sa Kordovánkam za tých 10 rokov podarilo, je snom snať každého mažoretkového súboru. Nám však neostáva nič iné, iba s otvorenými ústami sledovať, ako tieto dievčatá pod oduševnelým vedením, ktorého sa im dostalo, dokázali z ničoho vytvoriť niečo veľké. Kordovánkam môžeme len blahoželať a samozrejme popriať ešte niekoľko, minimálne takto úspešných 10 ročníc. Starí, mladí, dievčatá, chlapci, všetci mali zasazené oči, minimálne zasazené oči. A dokonca aj ja som mal zasazené oči, lebo to, čo sa tu povedalo, naozaj sa málo kde môže odprezentovať takým spôsobom, že 10 rokov pre mažoretku, možno, že je naozaj veľa, lebo začala ako povedzme 8-ročná, teraz má 18. Dokonca máme tu dievčatá, ktoré začínali ako 12-13 ročia a teraz už majú 22-23, to sú hotové ženy. Keď sme prvýkrát prišli na majstrovstvá Slovenska ako novovzniknutý súbor a všetci tí, ktorí tam boli už roky rokuce, pozerali, kto je to, čo je to, čo je to, to sú dobré, vyzerajú skvelo, a umiestnili sme sa rovno v striebornom pásme. Potom sme prvýkrát v roku 2005 sa prebojovali na majstrovstvá Európy, kde naše dievčatá, malé kadetečky, naozaj deti do 11 rokov, vystúpili na pódium a z toho, že nikto na nás nejak nepozeral, brali to nejaké nové, kto ho vie, kto to je, a oni získali 2 zlaté medaile. Bolo to proste úžasný pocit. A ďalší úžasný pocit bolo, keď sme prvýkrát začali pracovať s pompomami, to sú tie strápce, s ktorými tancujeme, a tie dievčatá nacvičili veľkú choreografiu. Prebojovali sme sa až na majstrovstvá Európy, síce na Slovensku ako druhé, a na tých majstrovstvách Európy už po defile, ktoré sme otancovali na hudbu Elvisa, porota stála a tlieskala nám, a to sa nestalo za celú históriu, ktorú chodíme na súťaže, snad nikomu. Podľa mňa Zuzka je najúžasný človek, aký poznám, a veľmi pekne ďakujem za to, čo pre nás robí, a že to robí z vlastného srdiečka. Že ho do toho nikto nenúti a robí to aj zadarmo, ako sa povie. Na takejto akcii sa dá nadviazať nielen to priateľstvo akože medzi rodičmi, ale naozaj, že sa utužuje ten kolektív takým zvláštnym smerovaním, že potom sa o mnoho ľahšie znášajú aj prehry, aj osobné nejaké neúspechy. Proste ten morálny kredit, ktorý tento šport mažoretkový tým dievčatám dáva, sa nedá ničím zaplatiť.